Môžem pánov poslancov poprosiť o takú jednu vážnu vec. Som občan tejto planety a za 20 rokov vlastne túto krajinu rozkradli zločinci a vrahovia. Zavraždil Dzurinda nepriamo moju mamičku, neprišla rýchla zdravotná pomoc v roku 2001 a minister zdravotníctva mi odpovedal, že v tom období boli traja lekári rýchlej zdravotnej pomoci pre 600 000 obyvateľov. Teraz som obvinený z trestného činu, že som dal úplatok 20 eur. A rieši to policajné prezidium a tu žiadam policajné prezidium, aby ma jednoducho zaradili na 23. tisíce miesto, aby riešili politikov vrahov, bankárov vrahov a zločincov, ktorí rozkradli túto krajinu. Tu sú také informácie a naozaj policajné prezidium, generálna prokuratúra, to sú vrahovia a zločinci, ktorí neriešia tieto vážne veci tu na. Fakt naozaj, pani poslanci. Ja som pre tú krajinu a pre tú planetu urobil obrovské veci. Si poviete, som fotograf, ktorý urobil dokumentárne materiály s osobnostami svetovými a tak ďalej. Takže tieto veci sú dosť také proti ľuďom, proti ľudskosti. Fakt, že to je...